buď v srdciach našich každý deň. Keď Slovákmi sme, a nech žijeme tak, ako sa patrí. Veď sme slovenské sestry, bratry. Zleteli orly z Tatry, ťahnu na Podolia. Ponad vysoké hory, ponad rovné polia. Ludovít Štúr bol jednoducho vizionár a on predbehol svoju dobu možno 140 až 150 rokov. Lebo vo svojich úvodníkoch slovenských národných novinách a vo svojich vystúpeniach na Uhorskom sneme hovoril o demokratizácii spoločnosti. Ak budeme ako národ jednotný a svorný, prekonáme všetky prekážky a príkoria. Temný deň sa skončí a znovu slnko vyjde. A my budeme pánmi vo svojej vlasti. Ktoré sú to stránky prirodzené, pekné, čisto ľudské v povahe národa nášho? Spevavosť, dobrosrdečnosť, úprimnosť, pracovitosť a nábožnosť. A koľko účastníkov výletu na Devín bolo? Miško? 17 a Štúr. 17, super, správna odpoveď. Ľudovíta Štúra asi poznáte všetci, toho asi predstavovať nebudem. Význam jazykovedec, kodifikátor spisovného jazyka. A čo pripomínam, Ľudovít Štúr bol aj prvý slovenský filozof, to by som počiarkol. To znamená, že títo Štúrovci sú geniálni v tom, že mali veľkú víziu, ktorá nazerala naozaj na storočie dopredu. Jasne formulovali všetky tieto jazykové, štátne a iné programy a nekompromisne, hej. Za to samozrejme zaplatili. Na druhej strane je Štefan Marko Daxner. Človek, ktorý sedí nad papiermi, ktorý je veľmi konkrétny, vzdelaný, koncízny. A myslím si, že takéto podujatia je určite dobré organizovať práve pre tú novú generáciu, pre nás, študentov, pretože práve Štúrovci boli študenti, boli to ľudia, ktorí v podstate práve vstupovali do toho života dospelosti. A preto si myslím, že aj teda naša generácia, aj dnes v 21. storočí, by mala počúvať práve príbehy týchto ľudí a v podstate takých našich vrstovníkov a mohli by sme sa nimi inšpirovať aj my.